Ako to je v prípade otca? Trošku, trošku komplikovanejšie s podmienkami. Pri otcovi, ktorý má chudísť na matersku, podobne ako pri matke, vyžaduje sa, aby bol najmenej 270 dní nemocensky poistený, ale pozor, v období dvoch rokov nie pred pôrodom dieťaťa, lebo to už je dávno na svete, ale v období dvoch rokov pred dňom, od ktorého ide na matersku. Dobre? Čiže dva roky dozadu, berúc ku dňu, kedy sa rozhodne nastúpiť na matersku. Čiže napríklad, ste otec ročného dieťaťa, ste zamestnaní, povedzme, pol roka, predtým ste zamestnanie nemali, čiže máte za pol roka, za 6 mesiacov nejakých, povedzme, 190 dní nemocenského poistenia v tomto momente, Keby ste obrazne povedané zajtra šli žiadať o matersku do sociálnej poisťovne, tak vás pošlú domov s tým, že nesplňate podmienku 270 dní poistenia, lebo ich máte len 190. Ale to vôbec nevadí, pretože vám stačí počkať ešte 3 mesiace, dieťa bude mať rok a 3 mesiace, vy budete mať tých 270 dní nemocenského poistenia a keď potom požiadate o materskú, tak ju dostanete, pretože už tých 270 dní poistenia budete mať. Hej. Matka, tam je to komplikované, pretože ona je skladka tehotná, dieťa sa má narodiť vtedy a vtedy tam e, nenavymýšľate. Ale otec má kopu času, ak ste sa práve teraz dozvedeli, že môžete ísť na matersku a nie ste vôbec poistení a máte ročné dieťa. Tak žiadny problém. Ak si teda viete, 9 mesiacov, povedzme, platí dobrovoľné nemocenské poistenie, ak nič lepšie nevymyslíte, tak po tých 9 mesiacoch môžete ísť na matersku. Dieťa bude mať v tom čase rok a 9 mesiacov. A vy môžete matersku čerpať, až pokiaľ dieťa nemá 3 roky. Čiže viete si toto krásne, krásne plánovať. Dobre, takže ešte raz. Prvá podmienka pre otca v období 2 rokov pred nástupom na svoju materskú má najmenej 270 dní e, poistenia. Znovu pripomínam, podobne ako pri matke, je to možné kombinovať dve, tri rôzne poistenia po sebe. Ak spočítame a súčte to vydá na 270 dní, tak je dobre. Druhá podmienka, podobne ako pri matke, v deň, kedy nastupuje na materskú, je nemocenský poistený, čiže je v ten deň zamestnaný, alebo dobrovoľne poistený, alebo poistený ako SZČO, alebo bol poistený, poistenie skončilo a pri nástupe na matersku je v ochrannej lehote, ale pozor, v prípade otca je ochranná lehota nie 8 mesiacov po skončení poistenia, ale len 7 kalendárnych dní. Čiže napríklad, ste už 3 roky zamestnaní v nejakej firme a 30. júna v tej firme končíte. Čiže do 30. júna ste nemocenský poistený ako zamestnanec. Máte malé dieťa, má dva roky a rozhodnete sa veci riešiť tak, že po skončení tohto zamestnania nastúpite na matersku. Vy na tú matersku môžete nastúpiť buď ešte do konca júna, alebo prvých 7 júlových dní. Čiže keď 30. 6. skončí zamestnanie, teda poistenie, tak máte čas 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., júla ako posledný deň nastúpiť v ochrannej lehote na matersku. Pokiaľ by otec nastupoval na matersku ako SZČO, nesmie mať nedoplatky v sociálnej poisťovni, na to si treba dať pozor, občas človek zabudne, nejaký prevodný príkaz vám neprejde a máte nedoplatky, tak to si treba upratať. No a špecialita v prípade otca je to, že po dohode s matkou e, preberá dieťa do svojej starostlivosti. V sociálnej poisťovni vám dajú vyplniť tlačivo, kde teda uvediete, že po dohode s matkou dieťaťa vy ako otec dieťaťa preberáte dieťa do vašej starostlivosti. Hej, čiže treba vyplniť takéto tlačivko a teda oficiálne otec preberá dieťa do starostlivosti. Časté otázky sú, čo to znamená, že otec preberá dieťa do starostlivosti. To, ako teraz 24 hodín denne bude pri ňom. Hej? Bude ho kojiť, bude ho obliekať, zadok utierať, pampersky vymieňať. No vôbec to takto nie je. Je to viac menej formalita. To dieťa, o ktoré sa bude starať otec, uh, môže byť v skutočnosti v starostlivosti aj inej osoby. Ten pojem, že otec dieťa preberá do starostlivosti, ťažko sa mi to vysvetľuje, pretože ani vy nie ste právnici, ani ja nie, ten pojem, že preberá dieťa do starostlivosti, neznamená, že on osobne a sám sa stará o dieťa a nikto iný. Prebratie dieťa do starostlivosti znamená, že dieťa môže napríklad kľudne chodiť do škôlky alebo do jasly, či už na pol dňa alebo na celý deň. Pri tom dieťati môže byť kľudne zároveň aj matka. Alebo povedzme, čiastočne sa starajú starí rodičia alebo nejaká opatrovateľka. Ten otec môže chodiť do práce, k tomu sa ešte dostaneme. Hej. Čiže neznamená to, že otec musí naozaj byť doma celý deň a nepohnúť sa od dieťaťa. Vôbec nie. Iné by bolo, keby to bolo v zákone tak, že otec preberá dieťa, to je iný pojem, do osobnej celodenej starostlivosti. Taký pojem v našej legislatíve poznáme a ten znamená, že výlučne on sa o dieťa stará a akože je on pri dieťati celý čas, ale tuto to tak nie je. V zákone o, po, so, sociálnom, poiste, v zákone o sociálnom poistení sa na tomto mieste hovorí otec preberá dieťa do v úvodzovkách obyčajnej starostlivosti, čiže opakujem ešte raz, dieťa môže chodiť do jaslí, do škôlky, môžu byť pri ňom aj iné osoby. Otec v podstate môže počas tejto starostlivosti pracovať alebo podnikať, k čomu sa ešte neskôr dostaneme. Ďalšia odrážka, čo je dôležité, treba si uvedomiť jednu nepríjemnú vec. Ak je otec na materskej a poberá materskú, tak nemôže súčasne rodina poberať rodičovský príspevok, to je dnes 214,70 mesačne. Čiže o túto sumu rodina príde. Ak si teda budete počítať, koľko vám tá otcová materská prinesie do rodinej kasy, tak musíte rátať s tým, že nebudete dostávať v tomto čase rodičovský príspevok. To je prosím pekne rovnaké ako v prípade, že na materskej matka ak je matka na materskej, takisto rodina nemôže dostávať súbežne rodičovský príspevok. Je to to isté. Pripomeniem ale dôležitú vec. Nárok na rodičovský príspevok nie je za taký mesiac, za ktorý celý buď matka alebo otec poberajú matersku. Takže ak otec pôjde na matersku od 1. júla tak celý mesiac júl je na materskej a za mesiac júl nemáte nárok na rodičovský príspevok. Ale ak otec pôjde na matersku od 2. júla, tak v takomto prípade matersku poberá nie celý mesiac júl, ale až od 2. a tým pádom za mesiac júl je ešte nárok na rodičovský príspevok. Získate tých 214,70 za júl nebudete mať rodičovský príspevok až od augusta. No a keďže otcová materská trvá tých 28 týždňov, čo je v podstate doba 6 mesiacov a zhruba 10-12 dní, tak keď otec nastúpi na matersku 2. júla, tak materská mu skončí niekedy okolo plus minus 15. januára. Čiže matersku poberá za posledný celý mesiac december, kedy ešte rodina nemá nárok na rodičovský príspevok a potom poberá materskú ešte 15 dní v januári, ale teda nie celý mesiac január, čiže od mesiaca január už nárok na rodičovský príspevok znova bude. No a ten nárok na rodičovský príspevok bude alebo nie je, čiže buď 0, alebo tých 214,70. rodičovský príspevok sa... Ak sa vypláca, tak sa nekráti. Vypláca sa v celej sume 214,70. Čiže chcem vás ako upozorniť na dôležitý detail, ktorý vám zarobí 214 eur. Dobre si plánujte nástup, ale samozrejme aj koniec materskej, aby vám to tak vyšlo, že získate o ten jeden rodičovský príspevok viac. A mimochodom toto platí aj pre matky. Nie je jedno, či matka skončí materskú 30. júna, alebo 29. júna. Keď materská skončí 29. júna, tak za mesiac jún je súbežne nárok aj na rodičovský príspevok. Prvýkrát. Keď materská skončí až 30. júna, tak nárok na rodičovský príspevok bude mať rodina až od júla. Hej. Akým spôsobom si to teda matka plánuje? No nemôže si plánovať koniec, ale plánuje si začiatok plus tý 34 týždňov minimálne v polovici prípadov, to plánovanie naozaj pomôže získať o jeden rodičovský príspevok na viac. E, posledná vec, ktorú treba povedať v tejto časti, kedy hovoríme o nároku na materské. Ak má otec alebo aj matka viac nemocenských poistení súčasne, súčasne, napríklad dve zamestnania, alebo prípad veľmi častý, zamestnanie plus nejaká dohoda. Alebo prípad poistenie aj ako SZČO, aj ako zamestnanec. Čiže dve, tri poistenia naraz. Tak pri posudzovaní, či je nárok na materskú, sa každé z tých poistení posudzuje osobitne. Napríklad. Mladá mamička čaká prvé dieťa, je 3 roky poistená vo svojom zamestnaní a už 4 mesiace je zároveň v nejakom inom zamestnaní, kde pracuje na dohodu. Čiže má poistenia dve. To svoje zamestnanie, kde je poistená už 3 roky, plus dohodu, kde je poistená 4 mesiace. No a zajtra nastupuje na matersku. Sociálna poisťovňa jej prizná materskú z toho zamestnania, kde má pracovný pomer už 3 roky, pretože tam spĺňa bez problémov podmienku mať 270 dní nemocenského poistenia v posledných dvoch rokoch pred pôrodom. Čiže materská z toho pracovného pomeru sa jej prizná. Ale materská z tej dohody sa nej prizná, pretože tá dohoda trvá len 4 mesiace. A keby aj bežala ďalej a pôrod bude povedzme o mesiac, no tak to bude dokopy mesiacov 5, nejakých 150 dní a to je jednoducho menej ako 270. Iný príklad. Matka je SZČO, celý rok si platila poistné ako SZČO, povedzme zo živnosti. Súbežne má aj zamestnanie, kde pracuje 3 roky už. Čiže má dve poistenia, aj ako SZČO, aj ako zamestnanec jedno poistenie, aj druhé poistenie osobitne, trvali aspoň tých 270 dní za posledné dva roky, to platí pre obidve osobitne, čiže v takomto prípade dostane materskú aj z jedného, aj z druhého. Keby ste uvažovali o kombinácii zamestnania a dobrovoľné poistenie, tak tu je jeden veľký háčik, nie je možné mať dobrovoľné poistenie v súbehu e, s poistením zo zamestnania alebo v súbehu s poistením SZČO. Čiže takáto možnosť je vylúčená. Poprosím, k tomuto otázke, ak máte. Ja by som sa chcel spýtať vlastne, z ktorého toho zamestnania, ak mám trvalý pracovný pomer a dohodu, kvázi nastúpim na to materské. Lebo napríklad mám dobrý, dobrý TPP, chcem ako keby na ňom ďalej pracovať a mám dohodu, z ktorej by som ako keby šiel na matersku. Dá sa niečo také. Pozrite, ak máte aj zamestnanie, aj dohodu, čiže máte dve poistenia súbežne, tak znova sa pýtam, platí pre to zamestnanie, platí pre tú dohodu podmienka, že ste ne, tam poistení aspoň 270 dní. Ak by to bolo tak, že aj to zamestnanie, aj tie dohoda trvajú dostatočne dlhý čas a tých 270 dní je aj v tom zamestnaní, aj v tom trvalom pracovnom pomere, aj pri tej dohode, Čiže mohli by ste ísť na matersku aj z jedného, aj z druhého, ale vy sa rozhodnete čerpať matersku len z tej dohody. A ako otec takto bez problémov môžete postupovať. A podobne by to bolo aj v prípade matky mimochodom, len tá nemá takúto motiváciu, tá chce byť doma pri malom dieťati, ale otec, tam tá motivácia je iná. Čiže na vašu otázku odpovedám áno, môžete sa rozhodnúť tak, že pôjdete na matersku len z tej dohody, a ten trvalý pracovný pomer, ten necháte tak, tam budete ďalej pracovať, z neho si o materskú žiadať nebudete. Samozrejme, opakujem ešte raz, že ak budete žiadať o materskú len z tej dohody, tak musí tam byť splnená podmienka pri tej dohode, že poistenie pri tej dohode trvalo najmenej 270 dní v období dvoch rokov dozadu. Okay, ďakujem.